Okay, so hello everyone. Welcome to another Vítajte všetci, episode of vítajte Soulful pri Talks. ďalšej Thank you, epizóde Dorota, for Soulful being here Talku. in Ďakujem another live tebe, talk. Dorota, že si tu s nami. And A today the dnes topic is Heal the Child, je Heal the Adult. téma We o already had it. liečení I was looking at the dates. vnútorného It was dieťaťa, exactly a year ago and a a few days that we were doing Inner Child, čo which je is quite celkom zaujímavé interesting to aj look pre back how mňa, time flies and how this topic pretože is still very sa pozriem aj ja sama na much seba a needed and vnímam, important. So ako je tá it would téma be veľmi nice to go dôležitá maybe aj a bit pre mňa, deeper because I takže feel that with myslela this som si, topic že we could talk for by to bolo hours fajn sa because vrátiť k it's tejto very, téme, very pretože je big. veľká pre mnohých And ľudí a healing inner uzdravenie child and vnútorného connecting with inner dieťaťa child, I a think it prepojenie sa affects s everything vnútorným in our dieťaťom lives, what we want má and how pre we nás want ďaleko to siahle stay in relationships. účinky alebo So dôsledky. Chcem would you rada, like aby to si say k tomu something niečo povedala, alebo or should I začnem rovno start s with the questions? otázkami. Or... Ja si nepamätám, že sme sa o tejto téme rozprávali už, že je to už rok, čo sme sa rozprávali o tejto téme. Je to veľká téma a myslím si, že uzdravenie vnútorného dieťaťa a oslobodenie dospelého je veľmi dôležité, pretože mnohí z nás, bez toho, aby sme to vedeli, ideme na autopilota, žijeme nejakú verziu prežitia, o ktorej si nie sme, alebo o ktorej nevieme a je to akoby som ja žila seba, ale zároveň je tu otázka, že či život vlastne žijem. A v mojej terapeutickej praxi veľmi často stretávam klientov, ktorí na začiatku, keď sa stretávajú so zraniteľnou mladšou časťou seba, tak najprv ju odmietajú. To nie je nevyhnutne tak, že keď sa stretneš so svojím vnútorným dieťaťom, tak to bude všetko krásne a také veľké, ale veľmi často sa deje to, že prichádza k veľkému odmietnutiu, ako by sme odmietali tú časť seba samých a skutočná sloboda takej tej skutočná vnútorná sloboda dospelého človeka je vtedy, keď zintegrujeme to vnútorné dieťa. Preto je táto téma pre mňa nielen intímna, ale je asi aj najviac odmenujúca. Ja cítim, že táto práca je naozaj základom toho, čo potrebujeme urobiť na to, aby sme sa stali tým všetkým, čím sme. Takže áno, poďme na to, začni s otázkami. Ja sa často nechám uniesť tejto téme. Je to úplne v poriadku ísť, alebo teda plynúť, ale zároveň ísť otázkami. Tak začala by som otázkou, čo znamená v skutočnosti oslobodiť toho dospelého po uzdravení vnútorného dieťaťa. Myslím, že to, že si uvedomíme, že máme v sebe nejakú časť. Samozrejme, že ste jednou osobou, ale máte mnoho vnútorných aspektov alebo vnútorných častí, tak povediac, ktoré vás robia vami. A veľká časť nás je to vnútorné dieťa, ktoré sme museli opustiť. A bez toho, že si uvedomujeme, že táto časť je v nás, pre mňa je to o tom, že žijeme v móde prežitia, nie autenticky, žijeme v móde obrany, nevyjadrujeme seba samých naplno, všetky naše kvality, vlastnosti a nádhernú ľudskosť, ale žijeme taká obmedzená malá časť, ktorá možno bola priateľná, keď sme boli malí, ale nie je to tým, kým naozaj sme. A kedykoľvek objímam tie časti vo mne, ktoré cítili zanedbanie, ktoré boli zanedbané, ktoré boli opustené alebo odmietnuté, kedykoľvek ich zintegrujem
a ako keby liečí, tak až vtedy môžem začať žiť v tom móde prepojenia namiesto toho módu obrany a ochrany, pretože ten mód obrany, pokiaľ o ňom nevieme, tak nás veľa stojí. Stojí nás veľa osobne a stojí nás veľa aj vo vzťahoch a takisto nás veľa stojí aj v práci. Napríklad v profesionálnej oblasti vidíme mnohých vysokofunkčných jednotlivcov, ktorí naháňajú validáciu a neustále niečo dokazujú alebo sa zaliečajú, nemajú hranice, alebo si na seba berú príliš veľa a snažia sa o perfekciu, nevyjadrujú svoje emócie. A pritom emócie sú veľmi dôležitou časťou života. Nie sú všetkým, ale keď zo zvyku potláčame emócie, všetky naše emócie, tak potláčame aj veľmi takú živú časť nás, takú vybrujúcu, živú, autentickú časť. A namiesto toho, aby sme naozaj stelesnili ako keby to právo byť tu a žiť autenticky, tak ako keby potláčame tú živosť v sebe. A mnohí ľudia si myslia, že nemôžu byť emócie a keď si to myslia, tak to žijú, tak strácajú spojenie, otvorenosť a autenticitu. A keď uzdravíme to vnútorné dieťa, tak môžeme byť tým dospelým, ktorým môžeme byť. Dospelým, ktorým si vyberáme byť, namiesto toho, aby sme neustále bežali na autopilota a neustále sa snažili byť tou verziou, ktorá hľadá validáciu, ktorá hľadá uznanie. A to je veľmi stresujúce. Áno, ty si hovorila, že to vplýva na naše vzťahy a každodenný život. A preto ďalšia otázka je, ako môže nevyriešené zranenie z detstva nenápadne formovať vzťahy, reakcie a rozhodnutia v dospelosti, ako aj vzťah k telu, odpočinku, potešeniu a starostlivosti o seba. Keď ste v móde prežitia, a ja som už tu rozprávala o takom kolese nervového systému, ktoré sme vytvorili. Keď bežíme na autopilota, tak mnohé z našich prírodzených schopností nie je k dispozícii. A vo vzťahoch, keď bežíme na autopilota, keď sa snažíme prežiť, keď sa snažíme seba chrániť, nie sme k dispozícii pre našich partnerov alebo pre kolegov v práci, pretože tá priorita v našom nervovom systéme je prežitie. A to prežitie stojí nad všetkým, nad vzťahmi. A pre našu psychiku a nervový systém je dôležitejšie, aby som zostala v bezpečnej zóne. Aj napriek tomu, že to nemusí byť úplne zdravý spôsob. A potom zostávam v tom, na čo som zvyknutá a nevyjadrujem sa naplne, pretože to predtým, keď som bola malá dieťa, nebolo bezpečné. A problém je, že v tomto ja sa tak scvrkvávam a neuvedomujem si svoje potreby. Nehovorím o svojich potrebách a necítim ich a možno mám pocit, že potrebujem poprieť to, čo potrebujem. A takisto mnohí z nás, keď sme v móde prežitia, tak sa bojíme intimity, pretože nie je to pre nás bezpečné nechať niekoho pristúpiť blízko k nám, takže buď príliš veľa rozmýšľame vo vzťahoch, nedávame si zdravé hranice, alebo sa cítime nehodný lásky.
A aj dokonca, keď príde nejaká osoba, ktorá vidí poza fasádu moje kompetencie a perfekcionizmu a aj keď niekto vstúpi do nášho vnútra alebo príde k nám, kto nám chce dať bezpečie a prepojiť sa s tou skutočnou verziou nás, tak nedôverujeme mu, pretože nenaučili sme sa dôverovať nielen iným, ale ani sebe samým. Keď sme boli zranení ako deti a ak neuzdravíme toto zranenie a nespojíme sa s tou časťou nás, tak potom je to takmer taký pocit, ako nemôžeme dôverovať ani sebe, ani tým druhým. A tento nedostatok dôvery sa potom prejavuje aj v našich vzťahoch. A sme hladní po spojení a po láske a uznaní, ale keď to k nám príde, tak potom spanikárime a náš nervový systém nás núti, aby sme vyhľadávali prostredie, ktoré sa podobá tomu, ktorom sme vyrásli a ktoré nie je bezpečné pre tú autentickú verziu nás. A problém je ten, že tie zranenia nezostávajú v minulosti. Oni naozaj prechádzajú do prítomnosti a vyjadrujú sa vo všetkom a cez všetko, čo robíme. Ak si to neuvedomíme a ak nezačneme toto uzdravovať, tak ten celý cyklus zahanbenia, že sa hanbíme za naše potreby, keď sa utiekame k hnevu alebo k úzkosti, alebo keď sa utiekame k našim takým návykovým emóciám, aby sme vyjadrili svoju potrebu starostlivosti a potešenia a lásky, tak to skresľuje naše sebavyjadrenie. Je to, ako by sme sa snažili vytvoriť taký vzťah, ktorý môžeme kontrolovať, aby sme sa cítili dostatočne bezpečne v našom vzťahu. Ale keďže nevieme, ako sa to bezpečie cíti, tak zároveň si to nevieme dovoliť. Čiže vyhľadávame to, ale zároveň od toho utekáme. Čiže chceme to a zároveň to nemôžeme mať. Pozývame to k sebe a túžime potom. A v tej sekunde, keď to takmer dosiahneme, tak zavrieme dvere, pretože to nie je pre nás bezpečné. A náš nervový systém, je to veľmi smutné, uteká alebo túži po pocite bezpečia oveľa viac ako po pocite radosti alebo po pocite sebavyjadrenia. Čiže keď si dáme na váhy to, že či si vybrať to maximálne sebavyjadrenie alebo bezpečie, tak si vždy vyberieme bezpečie. A keď sme nezažili skutočné bezpečie vo vzťahoch, keď sme boli malí, tak potom neustále hráme tieto hry, v ktorých sa cítime v úvodzovkách bezpečí a nie sme k dispozícii pre takéto recipročné, vzájomné vzťahy. Čiže buď sa príliš bránime, buď utekáme, alebo neustále sa snažíme manipulovať, kontrolovať a držať ten vzťah zo strachu. Takže ten vzorec, ktorý sme mali ako deti, sa stáva takým celoživotným vzorcom a tento vzorec vezmeme a tento vzorec máme vo vzťahu k sebe, k druhým. A keďže si spomenula telo a starostlivosť o seba, to tiež znamená, že keď ja som bol zanedbávaný ako dieťa, tak tiež zanedbávam seba a starostlivosť o seba, o svoje telo. Nenaučila som sa, čo to znamená skutočná starostlivosť, skutočný oddych. Čiže buď príliš sa do toho ponáram, alebo
alebo som príliš taká maličká v tom, ako si doprajem potešenie a radosť, ale zas som unikla do prílišných detailov. Tvoje otázky sú vždy skvelé, ale zároveň... You already answered like 3 other Áno, ty questions si with odpovedala už perfect na 3 so ďalšie otázky, mine ale it to je doesn't count. skvelé. A milujem to, But I čo really hovoríš, love what you said pretože because we had a a few days ago with Ali pred live stream 3 on dňami Instagram sme sa about your rozprávali na work, about Instagrame the s seminars, Ali o about tvojej what you brought práci, to o our lives, Enneagrame and a tiež we sme sa also dostali k got téme into topic of bezpečia a je safety, veľmi and zaujímavé it's really vnímať a interesting to vidieť, see how we ako always sa vždy get vraciam back to this k topic, tejto because téme, pretože safety to is the first thing, and I bezpečie je realized when vždy we were také talking with prvotné. A Ali keď that sme sa rozprávali s I thought when I Ali, didn't have experience through my body what a safety is, ja, I keďže thought som it's something else, nemala that it's only zážitok physical safety, but toho it's bezpečia, mostly vždy som si emotional safety myslela, why we are not že able to open. So je it's really to hlavne o interesting to emocionálnom see how bezpečí, the ale nie o patterns, like you fyzickom said, bezpečí. are taking us somewhere, A and then once we keď start living in, and when there is a person approaching us, a je then we to feel možno v that poriadku okay, pre until we nás, really kým žijeme experience sami, what ale does keď it príde druhá mean, osoba, then if I tak wouldn't až experience potom what môžeme safety zažiť means in skutočné my body, bezpečie. I thought Čiže it's ak by som to something else. nezažila vo svojom So tele, this is tak by som really, nevedela really a big one. doposiaľ, And čo it to znamená. A also, another ďalšia question otázka was týkajúca sa about safety. What happens when the bezpečia inner child never truly felt je, čo sa emotionally deje, keď sa safe, and vnútorné why is dieťa nikdy emotional safety skutočne such an necítilo important part of emocionálne healing? So I think bezpečne. this A is, prečo je yeah, good emocionálne that we bezpečie talk takou about it, dôležitou because it's súčasťou so uzdravovania? deep, and I never thought it's so strong until I felt it in my body. Otherwise, I would think that's something else. Well, it's also Bezpečie okay, safety. ako As an dospelá, adult, as ako a human človek, being, we know that viem a my všetci vieme, že neexistuje nejaké absolútne bezpečie. Vieme, že vždy we môžeme can always zomrieť, die aj teraz. now. Ale to relatívne bezpečie je to, čo som povedala pred chvíľou, je dostatočné bezpečie. Náš nervový systém má určité vnútorné nastavenie, kedy sa cítime dostatočne v bezpečí a vtedy sa prepneme a prepneme sa do inej časti nášho nervového systému. A to spôsobuje, že sme nápomocní, priateľskí, k dispozícii, otvorení a emocionálne otvorení a tak ďalej. Problém je vtedy, keď ako deti sme nemali opatrovníkov, či už rodičov alebo učiteľov, ak sme nemali takých dospelých, ktorí nám poskytli to precítené emocionálne bezpečie, ale takisto psychologické bezpečie. Keď sme toto nemali, tak naše telo zostalo v neustálom móde bdelosti a niekedy sa to cíti ako slabosť, keď pustíme to neustále monitorovanie a tú obranu, čiže sme tak neustále ostražití. A niekedy sa to nahradí tým, že sme perfekcionistickí a vysokofunkční a neustále máme všetko pod kontrolou. Čiže to znamená, že my sme vtedy zabudli na to, čo je to skutočné bezpečie. V ideálnom svete by moji opatrovníci mi poskytli dostatok psychologického, emocionálneho a fyzického bezpečia, aby som sa mohla prepnúť do tej časti mozgu, ktorá je hravá, zavedavá, skúmajúca, objímajúca život, naozaj absorbujúce život. Ale ak sme toto nemali, ak sme vyrastali v atmosfére chaosu alebo v rámci emocionálneho zanedbávania, aj keď sme mali strechu nad hlavou, ak sme mali vzdelanie a ošatenie, ale nebolo tam to emocionálne spojenie, tak udeje sa niečo, čo nám nie je známe, ale vytvára taký blueprint, taký odtlačok, ktorý hovorí, že som v ktorom chýba tá časť, ktorá sa cíti v bezpečí, keď je sama sebou. To spôsobuje, že ako keby sme stále v nerovnováhe, kývame sa, hojdáme sa z nohy na nohu, ako keby sme nevedeli stať na oboch nohách. A hovoríme si, že toto som ja, ale v hĺbke svojej duše vnútra sa
necítim, že môžem dôverovať sebe, druhým a životu. A keď tento kúsok v nás chýba, tak môžem sa so sebou rozprávať, môžem si opakovať afirmácie, stojať pred zrkadlom až do budúceho roka a predsa nepresvedčiť to moje telo, že všetko je v poriadku. Ja to potrebujem precítiť, potrebujem fyzickú skúsenosť toho, že sa prepnem do bezpečia, že sa otváram, som v bezpečí, v prítomnosti kompetentného opatrovníka. A to môže byť aj náhradná mama, alebo môj partner, alebo niekto iný. To sa môže udiať na seminári. Môžem zažiť túto skúsenosť, ktorá naštartuje môj nervový systém, cez ktorú nervový systém spozná, že takto chutí život. A potom začnem z tohto miesta skúmať. Ale potrebujem dať svojmu nervovému systému takú tú sladkosť. Potrebujem ho najprv nakrmiť. Potrebujem ho pomaličky nakrmiť takýmito skúsenostiami, pretože mnoho ľudí, keď idú na terapie alebo coaching a potom keď zacítia ten pocit bezpečia, tak tomu neveria. Pretože zrazu, keď zacítia prijatie a láskavosť, tak to sa cíti nebezpečne. A to je veľmi smutné, pretože vidím mnoho ľudí, ktorí by sa radi otvorili, chcú sa vyliečiť, ale keď sa dostanú do toho rohu, keď už sa takmer dostanú k tomu pocitu, tak znovu zavrú tie dvere, pretože celý nervový systém ide do módu ostražitosti a alarmu. A určite nemôžeme oddychovať, cítiť komfort, bezpečie, lásku, pretože potom 3 bodky. A tie 3 bodky možno ani nemajú za sebou nejakú spomienku, možno si nepamätám, nespomínam si na to, čo sa stane, keď nahradím tie 3 bodky. Alebo nepamätám si na to, čo sa vlastne udialo, keď som pustila lásku alebo bezpečie do svojho života. Možno nemám na toto spomienku, ale mám ten pocit hrôzy. Mám ten pocit, že tento pocit ako keby láskavosti, bezpečia je vlastne ohrozením. A preto vidíme toľko ľudí, ktorí sú vyhorení emočne a fyzicky, pretože ľudia zabudli na to, ako sa cítiť dostatočne bezpečí na to, aby oddychovali. Čiže stresujú sa, sú vysoko funkční, neustále podávajú výkon, ale nevedia oddychovať, pretože ten ich systém si nevie dovoliť ten pocit úplného uvoľnenia a pustenia. Pre nich to nie je OK. Myslíš si teda, že myslíš si, že môže dospelý život niekedy pôsobiť úplne pokojne, ak sa vnútorné dieťa stále cíti v ohrození? Pochybujem o tom. Pretože ak by táto časť, ktorá je zvedavá a vyjadruje seba samu a necíti sa dostatočne bezpečí na to, aby tu bola, aby sa prejavovala, tak vždy musím byť prísna, podávať výkon a to a hento. A navonok môžem vyzerať úspešne, ale my vieme, mnoho z nás vieme, že vyzeráme kompetentní, ľudia k nám prichádzajú na pomoc, my sme tie piliere, o ktorých sa druhí opierajú a staráme sa o druhých a my nemáme žiadne potreby a blá, blá, ale hĺbka duše sme prázdni a sme také hladné vtáčiky a bežíme v podstate na prázdnu nádrž, pretože si nedovolujeme nejaké naplnenie, aby vstúpilo dovnútra. Čiže aj keď nás niekto chváli a uznáva, áno, je to na chvíľočku fajn, je to ako keby, že áno, ale potom znovu vyhľadneme. Je to ako keby ste si šnupli alebo pichli heroín na chvíľočku, ale ktorý vás nikdy nenaplní. Ale v skutočnosti vás nikdy nenasíti. Ja som stará
mama a mám vnúčku a tá vnúčka ešte stále sa dojčí. A viete, keď vidíte, poznáte to, keď vidíte bábätko, ktoré sa napije mliečka a je úplne síte a potom pustí prso. A ak ste mali ten pocit v detstve, nie ide vyhnúť pri dojčení, ale ten pocit, že ste boli nasýtení, že váš nervový systém sa naučil, že OK, keď budem hladný, tak ma niekto nakrmí, keď potrebujem objať, tak niekto príde a pomojká ma. Keď ste sa toto naučili ako dieťatko, tak ste sa naučili aj to, ako sa cíti spokojnosť, nasýtenie, radosť a hra. A naučili ste sa ľúbiť seba, svoje telo. A je to pre vás bezpečné, je to pre vás tá najnormálnejšia vec na celej Zemi. Ale keď sa toto neudialo z rôznych dôvodov, pretože matka je vystresovaná, alebo nebola k dispozícii, alebo mala nejaké emočné problémy, alebo vychovávala vás sama, ak sa niečo pokazilo, bez toho, aby to niekedy bola niekoho vina, keď sa toto udeje, tak to bábätko sa nenaučí, že sa môže uvoľniť a zaspinkať, keď je nasýtené, ale naopak naučí sa neustálej ostražitosti a kontrole, že nikdy nemôže nechať tú mamu odísť, alebo naopak. Alebo naopak. Alebo sa naučí, že nikdy nemôže mať žiadne potreby. Čiže bábätka sa môžu učiť získať neustálu pozornosť od mamy, alebo naopak naučí sa to, že žiadne potreby nemajú a vzdajú sa svojich potrieb a vzdajú sa toho, aby žiadali naplnenie svojich potrieb, pretože vedia, že aj tak nebudú naplnené. Ale keď máme ten pocit, že naše potreby sú naplnené, a pritom my nie sme veľmi stvorenia, ktoré majú veľa potrieb. A keď ich nemáme naplnené, tak neustále sa snažíme ich naplniť a snažíme sa podávať výkon, ale na čo? Alebo prečo? Pretože sa necítime plní, cítime sa prázdni. Takže predstav si, že je to osoba, ktorá si začína uvedomovať to, o čom sa rozprávame a ako môžeme začať počúvať naše vnútorné deti, namiesto toho, aby sme sa ho neustále snažili napraviť alebo umlčať. To je to, čo som povedala na začiatku. Nestačí si uvedomiť, že máme v sebe vnútorné dieťa, ktoré nebolo naplnené, potrebujeme ho aj prijať. Potrebujeme integrovať túto časť, potrebujeme ho uzdraviť. A to neznamená, že niečo opravíme ako nejakú súčiastku. Lebo mnohí ľudia si povedia, že OK, tak, teraz si zapracujem na svojom vnútornom dieťati, aby som sa zlepšil v danej oblasti. Hej, že vyliečím to vnútorné dieťa, aby som už nemusel cítiť tú a hentú bolesť, emočnú bolesť, ale nie je to o tom. Je to o tom, aby sme zintegrovali a uzdravili vnútorné dieťa. A to neznamená, že musíme znovu prežiť každú jednu spomienku a celé svoje detstvo a všetky svoje traumy. Je to iba o tom, že sedíte so sebou samým, ako keby ste sedeli s nejakým iným malým dieťatkom, ktoré si zoberiete zo zeme a dáte si ho do náručia a cítite. Ako sa cíti? Ako sa cíti to bábätko? Má plnú plienku, alebo je hladné, alebo mu idú zúbky. Budete cítiť a je to veľmi jednoduché. Keď ste spojení, potom môžete vyriešiť. Áno.
Ako moja vnúčka, momentálne jej idú zúbky a nikomu z nás sa to nepáči, ale v našom dospelom živote je to isté. Máme obdobia, ktoré sú stresujúce a nepohodlné. Máme pocit, že ako by nám liezli zuby, ako by nám rástli zuby. A je fajn, keď pri sebe máme iného dospelého, ktorému môžeme povedať, no, prechádzam si niečím, môžem sa o to podeliť, môžem sa vám vyjadriť a to isté potrebujeme urobiť aj s našimi vnútornými deťmi. Potrebujeme s nimi vedieť sedieť, bez toho, aby sme ich posudzovali. A byť dobrým rodičom pre naše vnútorné deti znamená, že si dovolíme emócie a budeme sedieť s tými emóciami so zvedavosťou, bez toho, aby sme hovorili, že ty by si mal byť lepší a nemal by si to cítiť, mal by si byť taký a onaký. Namiesto toho a pristupovať k sebe so zvedavosťou a pýtať sa, OK, tak teraz cítime hanbu, strach, hnev. Dobre, zaujímavé. Ak by na to bol nejaký dôvod, na túto emóciu. Aký dôvod by to bol? Stalo sa niečo práve teraz? Čo vyvolalo túto emóciu? Áno, skvelé. Čo s tým môžeme urobiť? Nie? Dobre, tak keď to nevychádza z tohto momentu, tak možno je to taká stará emócia z nejakého z minulosti, ktorá bola spustená v určitom momente. Čiže možno táto emócia sa nás snaží chrániť určitým spôsobom. Možno sa nás snaží udržať nažive. Keď ja takto pristupujem k sebe s zvedavosťou, láskavosťou a sedím s tým môjim vnútorným dieťaťom a hovorím, áno, počujem ťa, toto je boľavé, rozumiem ti. Nemusím potom viac už robiť, pretože veľmi často je to o tom, že to vnútorné dieťa chce byť prijaté s touto emocionalitou. Čiže moja dospelá časť, moja zazdrojovaná časť, veľká ja potrebuje sedieť s tou malou ja a byť si dobrým rodičom, ktorý sme možno nemali. Moji rodičia to s nami mysleli dobre. Naozaj sa snažili, ale neboli úplne úspešní vo všetkom, čo robili, pretože mali svoje vlastné problémy. Neobviňujem ich za to, ale chýbali nám niektoré veci a nie je to moja chyba. So mnou nie je nič zlé. To nie je ako keby mnoho z nás tomu verí, že keďže ma moji rodičia neľúbili tak, ako by som bola potrebovala, tak to znamená, že ja som chybná. Musí to byť moja chyba. A tento pocit si nesieme až do dospelosti. A furt máme pocit, že sme vadní, nie sme dosť hodní. A samozrejme, že ma nemôžu ľúbiť, pretože ja som 3 bodky. Ale aby sme to otočili na hlavu, potrebujeme so sebou sedieť a dovoliť si byť prijatí sami sebou, aby tento pocit viny, nehodnoty, hanby a nemilovateľnosti, aby sa tieto pocity mohli rozpustiť. Jednoducho preto, lebo ja som zistila, že ja som sama pre seba dosť. Ja mám právo existovať nezávisle od toho, čo robím. A niekedy, keď so svojimi klientami skúšam to seba prijatie a seba starostlivosť a to také seba objatie aj s odpustením, to niekedy musím najprv začať s druhými ľuďmi, pretože pre mnohých z nás je ľahšie milovať niekoho iného alebo nejaké zvieratko. Starať sa o niekoho druhého je často pre nás ľahšie ako sa starať o seba, pretože sme zistili, že toto není dobré veľmi robiť. Naučili sme sa, že potrebujeme monitorovať druhých a musíme to byť pre tých druhých a musíme byť nesebeckí a musíme byť zodpovední. A preto rada hovorím, že to nie je naša chyba, že sa toto udialo, ale je teraz našou zodpovednosťou robiť to inak. A tá zodpovednosť by som keby rada
skôr preložila do toho, že som schopný teraz reagovať inak. Že už sa netrestám za svoje túžby, za svoje potreby, že sa nepovažujem za hlúpeho, za idiota, ale že som schopný sám so sebou zostať, aj keď sa necítim v poriadku. Thank you. Mám ešte nejaké otázky pripravené, ale rada by som sa ťa opýtala, aké to bolo pre teba, pre tvoje vnútorné dieťa. Ty si spomenula svojich rodičov, ale čo bola tá vec, ten nástroj alebo spôsob života, ktorý ti najviac pomohol v uzdravení? Už vieme, že teda je to proces, nie je to jednorazová vec. To uzdravovanie vyžaduje si veľa práce, veľa pozornosti voči sebe samým, ale čo bolo to ono? Aké to bolo pre teba? Myslím, že som o tom hovorila naposledy. Ja som študovala psychológiu a už som pracovala ako terapeut v takej agentúry alebo v takej organizácii, ktorá sa starala o závislých a ľudí, ktorí trpeli traumou. A moje vlastné liečenie pritom ešte nebolo úplné, lebo ja som si uvedomila, že chcem pomáhať druhým, chcem tu byť pre tých, ktorí prežili traumu, pretože vo mne bolo niečo, respektíve to bolo niečo, čo ja som potrebovala, keď som vyrastala. Čo ja som potrebovala, keď ja som bola traumatizovaná. Ja som to chcela poskytnúť tým druhým. Potom som si uvedomila, že aj keď to poskytujem, tak ja vyhorievam, pretože ja si neviem dovoliť to prijatie, to uznanie, to bezpečie. Neviem to pustiť do svojho vnútra. To bolo ako taká teflónová pánvica. Ja som to bola pre druhých, dávala som im terapie a tak ďalej, až kým som nevyhorela, ale to preto, lebo som nič nevpúšťala do seba. A uvedomila som si, že keďže som sa cítila dokonca som mala takú potrebu pomáhať. Ja som potrebovala naprávať. Potrebovala som niečo robiť. A potom som si uvedomila, že wow, toto nie je dobré. Toto vôbec nie je dobré, pretože ja vlastne projektujem svoju vlastnú bolesť na druhých ľudí a snažím sa im pomôcť, aby ja som sa cítila lepšie. A potom som si za sebou radikálne sadla a opýtala som sa, čo tu chýba. Čo je v mojom vnútri prázdne? Kde v mojom tele je to miesto, kde držím tú bolesť? A odhalila som veľa bolesti a nebola príjemná, pretože v danom momente som síce mala nástroje, a teraz mám oveľa lepšie nástroje. Potrebovala som nájsť tie správne nástroje, aby som sa tam mohla pomôcť. A najväčší z nich bolo to, že som sa otočila k svojmu nervovému systému a telu. Pretože tým, že som pochopila svoju bolesť, tak tá bolesť neodišla. Ja som si to uvedomila, že teda niečo ma boli v mojom vnútri. Fajn, máme tu celú tú bolesť, a čo teraz? Čiže ja som si to uvedomila. Ja som si uvedomila, že sa stresujem. Uvedomila som si, že môj systém je v neustálom móde prežitia, ale teda ako to, čo s tým? Preto som vyvinula nejaké nástroje a potom som sa naučila nástroje na liečbu traumy a na reguláciu nervového systému a uvedomila som si, že keď chcem naozaj žiť svoj vlastný život, tak potrebujem sa naučiť, ako odpustiť sebe za moju minulosť. Alebo moju minulosť. A uvedomila som si, že v mojom vnútri bola taká časť, ktorá odmietala tú časť malého dieťaťa, ktorú som obviňovala za všetku tú bolesť, za všetky moje chyby, za všetku tú svoju minulosť. Dokonca som neobviňovala svojich rodičov. Ja som obviňovala seba za všetko, čo sa mi udialo. A potrebovala som si prejsť radikálnym odpustením. Musela som naozaj cítiť tú bolesť, ktorej som sa vyhýbala takmer 34 rokov. Chcela som
odstrániť tú bolesť a vysvetliť ju a racionalizovať. A namiesto toho som potrebovala prijať, že sa to udiela. V určitom období som samozrejme musela odpustiť aj rodičom, pretože celé to obviňovanie nemalo zmysel. Cítila som, že OK, obviňujem život, obviňujem rodičov, áno, mám pocit, že si niečo zaslúžim, nemám to. A napriek tomu som to do seba nepúšťala. Čiže obviňujem ťa a zároveň nepríjmam, neakceptujem to, že to nebola tvoja chyba. Čiže hrám nejakú hru a keď som sa rozhodla radikálne si odpustiť, tak som si uvedomila, že to riešenie nie je to získať od nich, dokonca nie od môjho partnera, ale že to získať od seba. To je to riešenie. A niekedy je to veľmi ťažké, pretože v závislosti od toho, čo sa pokazilo a ako sme boli zanedbávaní, môžeme cítiť, že neustále naháňame to, čo nikdy nevieme dosiahnuť. Je to ako keby ste mali na hlave paličku s zavesenou mrkvou, ktorú naháňate, ale nikdy tú mrkvu neviete dočiahnuť. Čiže ja som potrebovala pracovať so sebou, aby som sa naplnila, aby som si dala to, po čom túžim. Takže preto som sa otočila k tej malej časti v sebe a pochopila som, že moje telo drží tento vzorec a reprodukuje ho a až potom som ho mohla začať meniť z úrovne tela. Čiže to nebolo o pochopení na úrovni mysli, bolo to o tom, že som trénovala svoj mozog použitím svojho tela. Čiže som musela využiť svoje telo na to, aby som vytvárala nové skúsenosti, nové podmienky, aby sa môj mozog mohol zmeniť a učiť nové veci, lebo to, o čom rozprávame. Všetky tie staré vzorce sú také staré, že sú veľmi hlboko v našich spomienkach, v našom mozgu, nie sú vedomé, sú podvedomé a na to, aby sme ich zmenili, potrebujeme nové skúsenosti. A nové skúsenosti nemôžeme mať, pretože si ich nedovolujeme. A to je ako taký začarovaný kruh. A na to, aby sme prelomili ten kruh, potrebujeme sa oprieť do toho nekomfortu a cítiť. Pravdepodobne najlepšie s niekým, s druhou osobou, s bezpečnou osobou, cítiť to, čo cítime, aby sme si mohli prejsť na nejakú tú druhú stranu, aby mozog mohol zažiť niečo nové. Naše telo nám hovorí pravdu o našej skúsenosti v tomto momente, ale môže to byť aj podmienená verzia nás samých z minulosti. Čiže napríklad moje telo uteká od intimity, od sebavyjadrenia, od vlastných potrieb alebo od vyjadrenia hraníc. Naše telo sa toho bojí, pretože môj nervový systém neustále zvúči alarm, alarm, alarm. Čiže najprv potrebujem dovoliť svojmu telu cítiť a zažiť niečo iné, aby môj mozog povedal, to je zaujímavé, nová skúsenosť. Dovol, nech tomu dám nejaký zmysel, nejaký význam. Takže používame telo na to, aby sme naučili mozog novým trikom. A v mojom živote ja som urobila tú chybu, že som všetko chcela urobiť cez mozog. Že som chcela využiť svoju mysel na to, aby som zmenila svoj život. A do určitej miery, my všetci vieme, to môže byť aj úspešné, ale nedá sa tým robiť všetko. Myslím, že som už o tom hovorila predtým. Je to ako bosk. Ako môžete študovať bosk? Váš mozog rozumie, ako sa to môže udieť, že sa prepoja péry a tak ďalej, tak ďalej. A nebudete vedieť, čo ten bosk je, pokiaľ to nezažijete. A to isté platí o bezpečí, to isté platí o učení sa, ako byť sám sebou. Musíme to robiť, skúšať a to spôsobom, kedy náš mozog povie zaujímavé. Toto bola dobrá skúsenosť. Urobme to znovu.
Ďakujem za tvoje zdieľanie, Thank you bolo very much to for sharing. veľmi This was really beautiful. pekné. Čiže So ktokoľvek for nás anyone watching, if you would like to experience pozerá, what ak Dorota chcete talked, we zažiť have to, an o čom upcoming rozpráva Dorota, seminar of inner máme child in na Bratislava at the end of June, konci júna od 26 26. to do 28. seminár v 28. So Bratislave. what would Dorota, you čo by say to si a person povedala who is takej still osobe, hesitating ktorá if he or she should stále or shouldn't rozmýšľa, či come? Maybe prísť, či you're like, okay, but neprísť, it's still another um, seminar and it's so ktorá much rozmýšľa, work, or že tu there's naokolo still je strašne seminars veľa repeating in Meleven. I'm still not sure if I want to seminárov go, a and big group of people, nechcem and stretnúť big toľko group of parents, like, ľudí a not sure. But then when they come, they're so happy. But there are people who čo are by si looking povedala at it takým and ľuďom, still don't ktorí know stále if to pochybujú, join či or prísť not. alebo nie. So if you would like to Možno, maybe ak by si say rada a few povedala zo pár words on slov. that. Yeah, Čo povedať? say it is usually a A lot of cíti, fear and apprehension predtým, než before we ideme na go to takýto this kind seminár, of seminar, zvyčajne cítime because veľa strachu, these parts that pretože we want to hear, tie they feel časti, like ktoré our chceme weakest vyliečiť, points. zároveň máme So pocit, it že sú feels našimi like najväčšími our inner slabostiami. child or the part Tá časť, ktorá that bola zranená, to feels vnútorné like a dieťa, like sa a cíti lion ako in the taká, zoo almost. So how can I be authentic in front of people? taká How can ťarcha. I be vulnerable and A open in ako front of má byť people? zraniteľný a otvorený pred Well, the druhými? good news Dobrá is správa je, that že náš our nervový nervous system, systém our a brain mozog was je vytvorený absolutely na to, designed aby for existoval v existence malom in a kmeni. small Náš tribe. nervový You know, systém je our vytvorený nervous system is tak, aby sa designed cítil to v bezpečí s feel tými safe druhými with other people and a aby sa to naučil a learn and rástol grow a and rozvíjal sa belong to a tribe. v kmeni. A na And at týchto these seminároch seminars, to it's not nie so je much about, veľmi o you tom, know, čo what presne you treba hear, robiť, ale to, čo sa but tam what deje, happens je, že is with the ja a trainers and with tréneri myself, we vytvárame create an atmosféru, atmosphere ktorá that makes umožňuje it possible for každému each jednotlivému individual nervovému nervous system systému to sa co-regulate, koregulovať so alebo regulate with spoluregulovať, čiže regulovať sa another nervous spoločne s iným system. nervovým And it's systémom. something A that to doesn't sa really nedeje happen často with cez words, slova, but it's something často that sa to happens deje in cez movement. pohyb. It happens in the Deje in sa to v the experience, skúsenosti, in ale môžeme say tak the povedať, energy at the v seminar. energii There is an embrace semináru through the cez trainer to team and spoločné through myself. objatie There is an trénerov embrace where people kind of go, I don't know what it is, a but something is vtedy môžeme cítiť, že inviting nevieme, čo me to je, ale to niečo ma be here, to pozýva k be tomu, že myself. môžem byť sama And we sebou. see that Samozrejme, when že you're ste putting nervózni, nervous, keď when idete you're do going into niečoho something nového. Je to new, úplne it's very normálne. normal Je that úplne there's a normálne, feeling že of, cítite, ooh, čo what's sa gonna bude happen? diať. Ale But potom, then už within the first morning, počas really, prvých or the niekoľkých first few hodín, hours, because we're starting at lunch, the niečo first sa few udeje, hours, something niečo happens, zaklikne clicks kind of, a and je to ako it's keby like taký an ponor. immersion. Nasleduje ponor. So I'm Najprv si starting to namočíte toe iba dip, palec na and nohe then, a potom, oh, to je interesting. zaujímavé. And A then potom two toes, dva and then palce a half potom a foot, polovicu and so chodidla. on. So my Vaše body telo is pomaličky sa immersed ponára do into an skúsenosti, experience that changes things on a ktorá not mení veci na subconscious level. podvedomej úrovni. So it's almost Namiesto working toho, on že autopilot. neustále fungujete And na you can't autopilota. recreate A that toto with sa nedá reading a book urobiť or learning tým, že about inner child čítate work. That's not knihu, possible. alebo že You have to actually do čítate it. o tom, You ako have to have ozdraviť the experience. vnútorné dieťa. Musíte to And this is urobiť. what A I discovered for myself, and to this je is to, why čo som I'm sa creating naučila na these tools. sebe Because you have a to vytvorila som tie create nástroje, a pretože my corrective potrebujeme korektívnu experience. So you alebo have takú to offer nápravnú something skúsenosť, keď vaše where your telo body povie, says, ah, let me try that, and vyskúšam to iba tak try it, trošičku, ten nekomfort. one zip, A let's potom, try. to je zaujímavé. Interesting. A And then my potom body comes to and telo wants si to more and vyskúša does znovu it, a you znovu know. a And preto this is sa why people ľudia keep zvyknú aj coming back also, vrácať na because tieto it's semináre, pretože majú there's pocit, a že feeling that I do remember, ja si to pamätám a and viem, I know it's že to working. I know funguje it's a že changing to something. It's mení changing môj my zážitok zo experience of života life. a ja I konečne can môžem finally prestať iba stop prežívať surviving and a start living. začať But žiť. as you mentioned, Sabina, I Ale also want to chcem mention it's povedať, not že just inner máme, child nielen v and Bratislave máme nervous vnútorné system, but it's dieťa, also ale máme stress na and trauma začiatku release júna in máme aj June. stres a And trauma we release also v Prahe, it's in Prague, but ale we also tiež have a máme aj seminar that's seminár, ktorý called sa volá Connect Connect Deeper. Deeper, And it's happening in ktorý bude aj v Bratislava Bratislave and a aj Prague. v Prahe. V And preklade to this is znamená one where hĺbšie you prepojenie a tam sa learn to really učíme, connect ako to sa yourself spojiť so better. sebou veľmi hlboko. So Čiže whether bez you ohľadu make na it to, to či the stress and prídete na trauma release or seminár inner do child Prahy, or Bratislavy Connect Deeper, it alebo doesn't na really matter seminár because hĺbšieho what you prepojenie, really get na tom is nezáleží, this pretože feeling of I have zistíte na každom z tých permission to be seminárov, myself. že
Začnite cítiť také hlboké telesné dovolenie byť sami sebou. A pre mňa je ten seminár vnútorného dieťaťa takým tým naozaj takým tým mojím seminárom, mám ho veľmi rada, ale aj ostatné semináre sú naozaj odmenujúce, sú naozaj naplňajúce. A to vnútorné dieťa, alebo uzdravenie vnútorného dieťaťa je vlastne iba takým jedným z tých aspektov uzdravenia, ktorým si musíme prejsť, aby sme boli zdravým dospelým. A posledná otázka. Keby sa vnútorné dieťa konečne cítilo úplne bezpečne milované a slobodné, aký dospelý človek by sa objavil potom? Bola by si taká naozajstná. Pretože nie je to tak, že niekoho vidíš a povieš, že vyzerá tak úspešne a kompetentný a potom sa s ním rozprávaš zo pár minút a potom je to ako keby si sa rozprával s kartónovým obrazom. Nie je to naozajstné, nie je to skutočné, nie je to ľudské, pretože naše nervové systémy sa chcú spojiť s tým druhým človekom a keď to nejde, pretože ten človek sa tak bráni, je zavretý alebo má vrstvy persón a osobnosti, ktoré sú také lesklé iba na povrchu, neveríme tomu. Náš nervový systém ako keby zostáva tak v diaľke. Áno, keď nie som uzdravená, nie som vyliečená, tak samozrejme neustále sa prepadám do vzťahov s rovnakými toxickými ľuďmi, akých som zažívala v detstve, ale vo svojej hĺbke poznám ten rozdiel. Viem, keď je niečo naozajstné, skutočné a keď niečo nie je skutočné. A keď úspešne zintegrujeme svoje vnútorné dieťa, zvyčajne zažívame a prejavujeme sa oveľa viac. Naše vlastnosti sú oveľa viac k dispozícii pre tie dobré veci. Čiže je to ako keby ste sa opýtali seba, v čom som v skutku dobrá? Aká je tá moja špeciálna superschopnosť? A keď toto pochopíte, tak potom si zodpoviete na otázku, ako tento dar, táto superschopnosť, akým spôsobom je toto požehnaním pre zvyšok sveta. A ľudia, ktorí zintegrovali svoje vnútorné deti, tak tí vedia spovedať túto otázku. A tí, ktorí na to neodpovedali, tak majú s tým problém. Pretože pokiaľ sme vždy traumatizovaní, tak naše tie krásne superschopnosti vnímame iba ako úplne normálne. Každý to dokáže. Ale chce to naozaj najprv uznať to, čím sme si prešli, aby sme potom boli k dispozícii ako komplexné ľudské bytosti. A zároveň môžeme byť naozaj skutoční. Je to pocit, že môžete byť ľudskí, že môžete byť naozaj takým človekom, akým naozaj ste. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem všetkým, ktorí nás pozeráte a vidíme sa v júni a verím, že vás niekde uvidím, niekde v Bratislave alebo Prahe. Ďakujem vám všetkým. Ahojte, majte sa. Bye.